V piatok 24. apríla sa uskutočnil už 20. ročník podujatia Štúrov a Dubčekov retorický uhrovec, ktorého úlohou je formovať vzťah mladého človeka k rodnému jazyku. Písal sa rok 1995, keď do Uhrovca prvýkrát prišli žiaci predviesť svoje retorické umenie. Súťaž ani po dvoch desaťročiach nestratila na kvalite, v piatok sa o to postaralo výkonmi 22 súťažiacich. Išlo o víťazov okresných kôl, ktorí chceli zaujať porotu a postúpiť do celoslovenského kola. Musím skonštatovať, že je tu vzostup. Trend je, že každoročne prichádzajú kvalitnejší víťazi z okresných kôl. V Uhrovskom kultúrnom dome boli žiaci podľa veku rozdelení do troch kategórií. Každá z nich mala iné úlohy. Postup medzi slovenskú elitu si z prvej kategórie vybojovala Anna Irena Janitová, v druhej kategórii zvíťazila Agáta Gažová a v tretej Milan Hoďa. Úspechom pre Bánovské gymnázium skončil výkon Emy Kušnierovej, ktorá získala cenu starostky. Akí sme vlastní Slováci? Všetko, čo robíme, zakladáme na emócie. Niekedy sme otvorení, priateľskí, srdeční a milí, inokedy zas vzťahovační a upuklení. Štúrov a Dubčekov retorický uhrovec je rešpektovanou súťažou. V Uhrovci o to viac, keďže je rodiskom oboch slovenských velikánov, podľa ktorých je súťaž pomenovaná. Naše pozvanie prijal profesor Ivan Láluha, ktorý bol poslancom Národnej rady, je emeritným profesorom a vysokým funkcionárom v spoločnosti Alexandra Dubčeka. Pokiaľ mu to zdravie dovolí, príde každý rok, aby pozdravil súťažiacich aj pedagógov, ktorí pripravujú svojich študentov. Veľmi významnou osobnosťou je docentka Viera Uherčíková, ktorá roky pracovala na Univerzite Komenského v Bratislave a takisto je dlhoročnou porotkyňou, predsedníčkou v prvej kategórii. Naše pozvanie prijal aj šéfredaktor učiteľských novín a redaktor časopisu Rodinná škola, doktor Ľubomír Pajtinka, ktorý prichádza ako predseda poroty v druhej kategórii a vždy aj našu súťaž zviditeľní v jeho médiách. Peknou symbolikou je, že 20. ročník Štúrovho a Dubčekovho retorického uhrovca sa uskutočnil v čase, kedy si pripomíname 200 rokov od narodenia Ľudovíta Štúra.